17. november je deň, kedy zvíťazila túžba po slobode a demokracii a zbavili sme sa komunizmu. Sme verejnosť, ktorá nechce násilie. Vďaka nežnej revolúcii sa otvorili hranice, môžeme slobodne voliť, aj kedykoľvek beztrestne povedať svoj názor. Poďte s nami! Poďte s nami! Presne pred 30 rokmi ľudia nabrali odvahu, vyšli na námestia a vydobili si vytúženú slobodu. Zbavujeme sa strachu. Sme svedky akéhosi nového probúzení národa. Na Slovensku sa odvtedy veľa zmenilo, no naša cesta za demokratickým a právnym štátom zďaleka nie je na konci. Naše životy sa ale nedajú porovnať s tým, čo bolo pred rokom 1989. Pripomeňme si, ako sa to celé udialo. Dobre to vykuruje. Jano, chcem sa ťa opýtať jednu vec. Čo ťa zavialo do tejto kotolne? Aké peripetie tvojej životnej dráhy? Kotolňa robím už 14 rokov, toto je asi 6. kotolňa. Kuríctvo bolo najhoršie povolanie, aké sa dalo v totalite nájsť. A kotolňa bola svojím spôsobom najzásadnejšia zbúra, akú mohol taký mladý človek, mal som 25 rokov, urobiť proti režimu. Jediným účinným bojom voči násiliu je dnes použitie všetkých foriem nenásilného odporu. Ja som vedel, že keď vrátim titul, tak som skončil s herectvom na Slovensku, že ma vyhodia z Národného divadla a že nebudem môcť robiť nikde. A že v tom lepšom prípade mi umožnia emigrovať, alebo skončím v Leopoldove. Tak také to boli konce ľudí, ktorí sa postavili proti režimu. Prečo žijeme v spoločnosti, kde sú ľudia demotivovaní, ľahostajní, kde prestali veriť v reprezentantov moci? Prečo nám pred očami bujnie, korupcie, lajdáctvo, neporiadok? Prečo sa voda nedá? Prvé, čo ma napadlo, že by som kľudne aj s touto šedivou hlavou po 30 rokov mohol odrecitovať tie vety znova. Pretože platia. Ale ja, pretože som pamätník a ja môžem povedať, že naše životy sú neporovnateľné s tým, čo bolo pred 89. rokom. Sa hovorí, že stojí otec s 7-ročným synom pred tým ostnatým plotom a pozerá smerom do Rakúska a syn sa pýta, že oco, kto je za tým plotom? A otec hovorí synovi, my synáčik, my. Pre mňa osobne vlastne november alebo nežná revolúcia sa začala toho 16. Ten deň nám prakticky zmenil zásadným spôsobom život. Začalo to tým, že sme si zaspievali Gaudeamu, študentskú hymnu a zaspievali sme asi aj štátnu hymnu. Začali nás obkolesovať policajné autá, asi z 5 strán prišli. No a jediné, čo nám ostávalo, tak sme sa vlastne pohli do podchodu a tak vlastne vznikol pochod. Chytili sme sa za ruky, aby sme si dodali odvahu, pretože boli sme vtedy mladí, naivní, možno sme mali viac odvahy ako rozumu. To bol pre mňa najsilnejší okamih asi toho celého dňa, keď sme pred Národným divadlom na plné hrdlá kričali, že chceme slobodu. Zaznelo, že poďme pre ministerstvo školstva. No a skončili sme tu, prišli autá, 1203 policajné, a z nich vystupovali policajti so štítmi v prílbách a s takými tými dlhými obuškami bielými, ktoré sme sa volali, že federálne. A v podstate blížili sa k nám. A vtedy vyšiel ideologický tajomník UVKSS, Geza Šlapka, trochu brunátny v tvári, ale v dobrej nálade, tak začal s nami tak žoviálne. Zase si skutočne nemyslíte, že ulica je prostredie alebo miesto, kde sa môžu všetky problémy riešiť. Nám ide o dialog, ale dialog, ktorý by mal formu i obsah. No však dobre, však. No tak to viete, no tak zamrhni, no keď si taká múdra. To bolo prirodzené, že proste mentoroval a poučoval a okrikoval a napomínal, ako to mali oni v sebe, však oni mali pravdu, oni mali patent na pravdu. 2 hodiny nás sledujú policajti, obkľúčia nás a to není tiež dialog. O čom sa chce s policajtami baviť? Nikoho z nás tedy nikto nezobral, nezatkol, neodviezol, nevypočúval, to je fakt.
Ale je pravda, že naozaj, keby nebol vtedy on vyšiel z budovy, tak asi by nás boli tí policajti rozohnali. Neviem, či by sme mali v sebe tú odvahu sa im postaviť, či by sme boli utiekli, ťažko povedať. Ja si myslím, že to tvrdenie, že na Slovensku sa nežná revolúcia začala 16. novembra 1989 platí. Na svoju dobu to bol naozaj veľmi odvážny čin a veľmi významná udalosť napriek tomu, že dlhé roky zostávala v tieni udalosti zo 17. novembra. V tomto prípade išlo o vyvrcholenie už predchádzajúcich aktivít, ktoré boli namierené proti komunistickému režimu. Zaručite nám, že v podstate naša otvornosť nebude nejako zneužitá, nebude mať následky? On verí, že nie. 17. už na našich katedrách riešili, čo s tými, čo boli v televízii. Ak by nebol ten 17., tak sa to proste rozbehne a nejako nás to zomelie. Ja som mala 6 rokov, takže som tomu nemala ako rozumieť, aj keď som samozrejme vnímala, že veci sa dejú. Neviem si ani predstaviť, ako veľmi ťažká musela byť situácia, keď už to dospelo tak ďaleko, že v krajine, kde vládol strach a kde si všetci dávali veľký, veľký pozor, študenti vlastne vyšli do ulic a boli ochotní sa postaviť proti režimu, ktorý bol. Odvaha prerástla rozum. Ale chvála Bohu, že sa to stalo samozrejme. Veľmi si ich vážim. Je to úžasné, že to urobili. Už vlastne takého 3/4 roka, rok pred novembrom 89. V tom Madersku už boli evidentné zmeny, v Poľsku takisto, už dokonca niekedy na jar, v máji boli vlastne prvé také kvázi slobodnejšie voľby v Poľsku. Takže sme videli, že skôr či neskôr to musí prísť aj v Československu. Na Vyšehrade sa zišli tisícky vysokoškolákov, aby si uctili pamiatku Jana Opletala, ktorý pred 50 rokmi zahynul rukou fašistických katov. Na národnej triede ich čakalo kruté prekvapenie. Tisícový dav byl rozdelen do niekoľka častí, že nemieli úniku. Tento brutálny zásah proti študentom podnetil tú iskru nežnej revolúcie. Z toho psychologického hľadiska prišiel pre režim v najnevhodnejšej možnej chvíli. Tu sa priam núkala tá paralela s vývojom pred 50 rokmi, že tak ako nacisti v roku 1939, tak rovnako aj komunisti v roku 89 násilím rozohnali študentskú manifestáciu, zmlátili študentov. Prvému námestníkovi, ministrom vnútra generálovi Lorencovi muselo byť jasné, že začínajú isté pohyby spoločnosti. Podľa vlastných vyjadrení nariadil, aby príslušníci poriadkových jednotiek nezasahovali, aj napriek tomu krátko po 8. brutálne zbili demonstrujúcich študentov. Svedectvá hovoria o tom, že byli hlava, nehlava, ženy, mužov, dokonca aj tehotné ženy. Tých, ktorí boli zranení, bolo viac ako 500. Tým sa naozaj začínal definitívny koniec komunistického režimu v Československu. 18. novembra ráno som cestoval do Prahy. Vo vtedajšom realistickom divadle zasadali riaditelia pražských divadiel a rozhodli sa, že divadla pôjdu do štrajku. Pol hodinu už bežalo naše predstavenie, tak sme sa rozhodli, že ho zastavíme. Najprv bolo ticho, ale také ticho, až to bolo mrazivé. A potom ľudia začali tlieskať, kričať, bravo. Keď sme odchádzali pomedzi nich z divadla, tak nás tak dotýkali rukami, ako keby zisťovali, či sa im to nesníva. Lebo za 40 rokov štrajk v Československu neexistoval. A bolo to prvé predstavenie v Československu, ktoré bolo zastavené. Čo sa stalo v Prahe, sme sa dozvedeli v noci z piatka na sobotu a potom sme zvolali spolužiakov, no a vlastne vznikol na Filozofickej fakulte prvý štrajkový výbor na Slovensku. Ja mám otázku. Sú tu ekonómy?
potom sme sa popoludní spojili s Vysokoškolou muzických umení. Náš kamarát priniesol hneď v sobotu prvým vlakom z Prahy z Národnej triedy videokazetu, s ktorou sme nakráčali v pondelok k rektorovi, ktorý nevedel, čo sa deje. To sme pustili do kresla, pustili mu Zuzkou tú VHS-ku a on vlastne sa tam rozplakal. A povedal nám, že si máme dať pozor. A to bolo všetko. Vysoká škola múzických umení. V 4. hodine na námestí Slovenského národného povstania manifestáciu všetkých študentov, prípadne aj ostatných vrstiev obyvateľstva na podporu výzvy pražských študentov a pražských divadelníkov. Nachádzame sa v miestnosti, ktorá dostala veľmi rýchlo názov Mozog. A bolo to miesto, kde vlastne vznikol v podstate z noci na ráno jeden dokonalý dispečing. V podstate priebehu toho víkendu sme začali nejako dávať dokupy prvé vyhlásenia na písacích strojoch, teda povedať, že to neboli mobilné telefóny, faxy, kopírky. Takže všetko sa robilo iba ručne na písacích strojoch s tými preklepovými papiermi. Tam sa naše herečky len na smeny točili a prepisovali to. Vlastne v tých prvých dňoch bolo úplne najdôležitejšie vysvetliť ľuďom, o čo tým študentom ide. My, študenti Vysokej školy muzických umení a Filozofickej fakulty Univerzity Komenského, sa týždenným prerušením vyučovania pripájame k výzve pražských študentov a protestujeme proti brutálnemu zásahu verejnej bezpečnosti a vojsk ministerstva vnútra proti pokojnej manifestácii pražských študentov 17.11.89. Vyzývame týmto študentov ostatných slovenských vysokých škôl k rovnakej solidarite s pražskými študentami. A začalo sa pracovať na tom, ako cestovať po Slovensku a vysvetľovať ľuďom, čo sa vlastne v Prahe stalo a čo sa deje v Bratislave, pretože médiá boli štátne a informovali stále v zmysle, že je to skupinka nejakých oportunistov, ktorí chcú rozvrátiť republiku. V nedeľu ráno mi zatelefonoval kolega Rudo Sikora, ako teda, že musíme čosi robiť, čo si videl viedenskú televíziu, že čo sa tam deje. Sme sa dohodli na tom, že sa stretneme. Tu sa zhromaždili v priebehu hodiny 11 ľudí a z toho boli 9 výtvarníci. Tu všetci sedeli rozložení, jeden tam, druhý tam, tuto na týchto schodoch. Že sa rozhodli, že zvoláme stretnutie na 5 hodinu do našej výstavnej miestnosti, telefonicky, teda takým tým radom, že každý zavolá 10 a tie zavolajú 10. To vyhlásenie muselo byť hotové. Keď už tam ten záver tak strašne im chýbal, hovorím, tak tam napíšte to, čo mali komunisti vo svojom prehlásení v 47. Žiadame očistu verejného života. Tak sa to podarilo a sa tam zhromaždilo vtedy okolo 500 ľudí. To znamená, že bola tá miestnosť úplne plná. Žiadame očistu verejného života od stalinských symbolov a ich metod. Protestujeme proti pokryteckej hre na demokratizáciu a žiadame okamžité vyšetrenie a potrestanie vinníkov. Bol to veľmi múdry postup. Medzi nami žiaden disident by to neurobil. Títo ľudia mali proste v tej chvíli hviezdny okamih. Disidenti by nevolali telefonicky. Ak sme vôbec mali telefóny, tak boli všetky odpočúvané. Naozaj to bola demokracia priamo z ulice. Ľudia prichádzali zvonku, každý mohol rečniť. To bolo prvé stretnutie ľudí, z ktorých potom vznikla verejnosť proti násiliu. Čo sa ťažko vyslovuje? A verejnosť proti násiliu. Použitie slova verejnosti bolo vtedy príťažlivé, explozívne. To je nádherne pomenované. Lebo nemôže byť nič lepšie. Lebo to je verejnosť proti násiliu. Tam je obsiahnuté všetko. Nič iné sme nechceli. S dobrou radou či prosbou o radu denne prichádzali desiatky, ba stovky občanov. Vysoká škola muzických umení bola centrom vlastne toho diania, dokonca aj VPN tam malo zo začiatku svoje koordinačné centrum. Tak to som nebol strašne dlho, to už je viac ako 20 rokov. Keby nás sem ľudia, ktorí reprezentovali študentské hnutie, nepozvali, no tak ja neviem, kde by sme pracovali. Povedal by som, že takto sme sedeli od vrchu až dole. Keď sa ma dneska niekto pýta, čo bola vízia a program verejnosti proti násiliu, my sme mali tieto dva body na začiatku. Slobodné voľby a zmena ústavy, aby tá komunistická strana proste nebola štát. Tu sme im takú miestnosť vyčlenili, kde sedeli a kde oni pripravovali tie demonstrácie. No, je to tak, ale bez tých dievčat sme stratení.
Vyrábali materiály, rozmnožovali, starali sa o distribúciu po celom Slovensku. A prvé počítače sme videli, keď nejakí zahraniční Slováci alebo nejaké nadácie nám poslali počítače. A tak ja som prvýkrát v živote videl počítač. Tí ľudia robili to, čo vedeli. A potom prichádzali takí, ktorí povedali, chceme pomáhať. Tam bola taká nádoba a do tej nádoby hodili nejaké prachy, pretože my sme nemali kačku, my sme nemali korunu. Sem začali ľudia nosiť potraviny, tu sa niekto staral o varenie. Pálko Mikulík, spali sme v hereckých miestnostiach, ktoré boli zariadené ako malé telocvične, čiže my sme vlastne odtiaľ to fakt nevytiahli pety. My sa večer chceme stretáť s ľuďmi, ale miesto predstavenia budeme viesť diskúzie. To nie je štrajk, prosím. Zvolali sme schôdzu, kde nás presviečali, že aby sme hrali a že nám zavrú divadlo a podobne. No a nepresvedčili nás. Nemusím byť vždycky najmudrejšie to, čo ma napadne. Ja hovorím, a to sa mi aj v robote stalo, že treba sa vyspať na niektoré veci. Ale či je to najrozumnejšie optimálne? Nie. To sa ja vás pýtam. Skončiť s emóciami podľa môjho názoru, veď toto prejde. Ja som presvedčený, že o tom veci sa musia dať do poriadku. Že sa to musí zhodnotiť, povedať, čo teda potrebné a tak ďalej. Čo si myslíte, to skončí zajtra a bude ako to bolo? To by ste chceli? Nie, Milan, ide o to, že sa to nepodarilo v kostoloch a chceš to robiť z divadla. Predstava, prepáčte, veľmi upzatá predstava. Nechcete vidieť ďalej. Príďte na to, či tých divákov, čo prídu. Porozprávajte sa s nimi, ak chcete dialog. Tak zoberte mikrofóny, nie obušky. Prosím, to je za to, aby sa nehralo? Kto je za to, aby sa hralo? No a ľudia začali diskutovať. Čiže po uliciach chodila polícia, ale ľudia boli v divadlách. Ísť do štrajku a s divákmi diskutovať, stretávať sa s nimi, ale diskutovať, bol obrovský akt odvahy a vyžadovalo to naozaj podľa mňa veľmi silné presvedčenie o tom, že to, do čoho sa púšťame, nás presahuje a má to zmysel bez ohľadu na to, ako to dopadne. Že je to zlomový okamih, kedy musíme spraviť niečo, inak by sme stratili svoju vlastnú tvár. V Bratislave na dnešnom námestí Slobody, niekdajšie Gottwaldovo námestie. Toto je miesto, na ktorom začalo účinkovanie hnutie Verejnosť proti násiliu, ktoré sa potom zaslúžilo o pád totality a nastolenie demokracie. Hore pri úrade vlády blikali majáky polície, tak som rýchle vyliezol na tieto bufety. Mal som so sebou tento prístroj, tak som im navrhol, aby išli na Hviezdoslavé námestie. Duše stanu, duše stanu, slobodné voľby, slobodné voľby, demisiu vlády, demisiu vlády, slobodu Žarnovskému, slobodu Žarnovskému. To je osobitný pocit, keď má človek ruky v putách, pretože vtedy si uvedomuje, že je vonkoncom vydaný na milosť tým okolo, že nemôže nič urobiť. Jan Čarnogórsky bol zatknutý v auguste, kedy komunistický režim spustil svoj posledný politický proces proti členom tzv. Bratislavskej peťky. Charakterizoval ČSSR ako totalitný štát, nachádzajúci sa v hlbokom, mravnom a ekonomickom úpadku. Som rozhodnutý neustúpiť ani o to. Nežná revolúcia bežala už týždeň zhruba a tu napred týmto vchodom do Justičného paláca sa zhromaždilo. Píšu, že až do 5000 ľudí, ktorí demonstrovali proti môjmu väzneniu. Keď ma prepustili z väzby a električkou som išiel domov, tak už domy boli posprejované nápismi Chceme slobodné voľby. Čiže to, za čo som ja bol vzatý do väzby, už bolo všeobecne požadované. V stredu sme sa rozhodli, že sa usídlíme tu na námestí Slovenského národného povstania. Na prvý deň sa odhadovalo, že bolo tak iba okolo 50,000 ľudí. Rád by som vás privítal na dnešnej manifestácii. Potom sa to stupňovalo. Odborníci vtedy odhadovali účasť na 120-130,000 ľudí. Tak veľa ľudí na tomto námestí hádam ešte nikdy nestálo. Yeah.
tejto súvislosti rád vyslovím nádej, že sa nikomu nepodarí oddeliť študentov od robotníkov inteligencie. Sme jeden národ! Tí revolucionári prvej hodiny naozaj nevedeli, do čoho idú. Tá odvaha bola veľká, lebo minimálne v prvých dňoch vôbec nebolo jasné, či ten režim sa neodváži nasadiť armádu alebo dokonca ľudové milície na obranu svojho prežitia. Pre úspech revolúcie ako také bolo kľúčové, že sa podarilo zmobilizovať občiansku spoločnosť, dostať ju na námestia, kde ľudia vo verejnom priestore deklarovali svoj negatívny postoj ku komunistickému režimu a veľmi symbolicky mu odzvonili štrnganím kľúčov. Ako radoví členovia strany, odmietame ďalej robiť španielsku stenu vedeniu, ktoré si už roky uzurpuje právo vládnuť bez kontroly v našom mene a zneužíva proti nám tzv. Stranickú disciplínu, ktorou nás zavezuje k mlčaniu. Vyhlásenie radových komunistov bola vlastne akási prvá otvorená sebakritika. Herci to začali robiť pretože tieto tváre 20 rokov zneužívali. Vodcovia Nežnej revolúcie naozaj nemohli vedieť, že tá ich snaha sa skončí úspešne. V sekunde sa lámalo storočie. Viete, že tých 40 rokov komunizmu a odrazu ľudia za sekundu sa zbavili strachu. My sme to volali odkliatie vtedy. Práve sme dostali mimoriadne dobrú správu vo forme tácky plnej čaju. Ďakujeme. Tými rukami putovala tá tácka a nevyliala sa ani kvapka, to bolo úžasné. Alebo keď vznikla tá zbierka, keď niekto stratil peňaženku, išiel kúpiť nábytok, chýbalo im nejakých 27 tisíc, tak som to vyhlásil a za niekoľko minút sme mali asi 150 tisíc. Priatelia, ďakujem vám, nikdy nezabudnite na tieto okamihy. Budeme takí vždy, akí sme dnes. Ja som to odstál aj v mraze a v snehu, v teniskách. Celkové sme sa všetci rkotali, ale keď si vnútorne zohriatý nejakou silnou energiou, tak aj také banality, ako je prekladnutie, idú bokom. Čiapka, ktorú mal Ján Budaj na sebe počas zimných novembrových dní, sa stala napokon jedným zo symbolov revolúcie a dnes je známa ako Budajka. Prosím, vytvorte koridor. To sa stalo takým okrídlenou frázou. Musel som pomaly hovoriť, lebo inak kričali ľudia, nerozumieme. Práve v tejto chvíli svet sa na nás díva. Nech žije naša vlast, nech žije Československo, pravda víťazí. Ten pocit tej solidarity, toho, ako si ľudia pomáhali. Toto sme zažili aj my na tých protestoch, čo považujem za tiež veľký dar tých našich zhromaždení, že sme mali možnosť vyskúšať si, aké krásne to je, keď naozaj ideme všetci smerom k sebe a spolu. Len je vždy také zvláštne, ako rýchlo na to potom zabudneme. Takže aj toto je taká vec, že nie len si to zapamätať, ale skúsiť to žiť aj mimo tie zhromaždenia a protesty. Keď videli tí komunisti postupne veľmi silnú reakciu občianskej verejnosti, reakcia bola v prvých chvíľach, že sa pokúsia potlačiť to sílovo a v dôsledku toho aj boli vlastne do Prahy privolané jednotky ľudových milícií. Štátna bezpečnosť bola pripravená na obidve tieto varianty, aj teda na mocenskú, aj na politickú. Máme osobné svedectvo príslušníka ľudových milícií o tom, že začiatkom týždňa boli pokusy vyzbrojiť ich ostrou muníciou. Keď robili sondáž u predstaviteľov Sovietskeho zväzu, tak tí im jasne povedali, že jednoducho Sovietsky zväz nepodporuje silové riešenie problému v Československu, ale nemali nejakú všeobecnú podporu ani v radoch komunistickej strany. Takže zaplať pán Boh, presadilo sa politické riešenie. Títo komunisti naozaj ako keby nevideli, že čo sa okolo deje, však už aj ten Sovietsky zväz vyzeral oproti Československu ako slobodná krajina. Sme tedy v situácii, kdy strana, v jejíž čele nyní stojím, chce nastoupit novou cestu.
Štátna bezpečnosť dostala pokyn na to, aby aktivizovala tajných spolupracovníkov. Mali dostať svojich agentov do novovznikajúcich zoskupení, ovplyvňovať ich konanie, získavať informácie tak, aby slúžili v prospech komunistickej strany. Takzvané denné situačné správy obsahovali informácie o osobách, ktoré sa zúčastňovali rôznych akcií. Odpočúvacie zariadenia boli namontované u hlavných predstaviteľov. Štátna bezpečnosť teda vedela, aké majú plány ľudia, ktorí sa postavili do čela opozície proti režimu. Už veľmi rýchlo po udalostiach 17. novembra boli aj cielene vypúšťané konšpiračné teórie, ktoré hovorili o tom, ako vlastne celé tie udalosti boli vopred dohodnuté, ako to riadila EŠTB a ako tie hlavné figúry novembra boli platené zahraničnými tajnými službami alebo zahraničnými vládami. A tieto veci vlastne prežívajú až dodnes v rôznych obmenách. A teraz slúbená téma, o ktorej chceme diskutovať. Je to štrajk. Štrajk, prosím vás, štrajk nič, skutočne nič nerieši. Ja som zásadne proti tejto forme prejavu. Nie je jediným riešením generálny štrajk. To je taká zbraň, ktorá je dvojsečná, ktorá nie je až tak kontrolovateľná. To uvoľníte obrovské sociálne síly, ľudia pocítia, že môžu si štrajkom niečo vynútiť. Ak by sme štrajkovali dopraváci, kto by doviezol ľudí do fabriky? Vtedy slovenská verejnosť prvýkrát videla vlastne, kto sú to tí revolucionári za ksichti, kto to je. A keďže sme šli na doraz, tak som bol strašne zvedavý, čo sa stane, až z toho domu vyjdeme. A keď sme vyšli z toho domu, tak pre televíziou stal kopec ľudí s kvetami a s fľašami a zatlieskali nám a objímali nás. To bol silný moment. Naraz som si povedal, sakra feta, však to je vyhraté. Ja som tu nastúpil do auta a začal som sa smiať za tým volantom, jak som išiel hore. A odrazu som zistil niekde pri Štefánke, že vlastne sa síce smejem, ale že mi tečú slzy. Nerovný štrajk. Hovoria nám, hlavne robotníkom, aby sme neštrajkovali. Že potrebujeme len pokojnú prácu. My sme však 40 rokov pokojne pracovali. Nikdy sme neštrajkovali a všetci vidíme, čomu nás to doviedlo. Symfónia zvukov, ktoré boli spojené s revolúciou, trúbenie aut, zvonenie zvonov, húkanie továrenských sirén. Všetko toto boli zvuky, ktoré prinášali občania a mali vo svojej réžii. Tohto štrajku sa či už priamo účasťou alebo nejakým manifestačným spôsobom zúčastnili približne 3/4 obyvateľov vtedajšieho Československa. Pre tú opozíciu toto bol triumfálny úspech, ktorý aj komunistov donútil ustúpiť. Myslím, že na tento balkón sme sa mi dostali poprvýkrát počas generálneho štrajku. Prvé mítingy sme robili dole na pódiu, keď z Bratislavy prišiel vlak Nežnej revolúcie s tým, že idú zachraňovať východ a ukazovať nám, že ako sa treba postaviť tej nezmyselnej štátnej moci. Tak my sme povedali, ale veď my to už dávno vieme, my to už dávno robíme. Dali dokopy za pár dní vlak, ktorý sa volal vlak Nežnej revolúcie, ktorý sme vlastne vypravili a zrazu na tých staniciach boli ako davy ľudí. Nežná revolúcia je revolúciou nás všetkých. Jednotlivé mestá a regióny Slovenska sa veľmi rýchlo pridávali. V tomto zmysle je naozaj Nežná revolúcia dodnes možno jednou z mála historických udalostí, ku ktorej môžeme povedať, že prebiehala naozaj na celom území Slovenska, takmer v každom väčšom meste. Niekto sem pribehol a hovoril, máme ísť na úrad vlády, chcú s nami rokovať. A to bolo niečo neuveriteľné, pretože my z tých schodov a z tých dlhých dní nechodenia domov, my tam vyrazili v tých svetroch a taký nepríliš aromatický. Sádli sme si tam a okolo kopec fotografov, asi predseda vlády sa nás opýtal, však povedzte, o čo vám ide? Slobodné voľby a zrušiť ústavný článok číslo 4 o vedúcej úlohe komunistickej strany. No a ten šok prišiel zápätí, keď oni povedali však poriadku. Národné zhromaždenie sme tu ústavy schválilo. Národné zhromaždenie sme tu ústavy schválilo.
sme svedky akéhosi nového probouzení národa. Pred niekoľkými okamžikmi pán predseda federálnej vlády Adamec hovoril v televízii o odchode sovietských vojsk. Pre nás to bolo absolútne science fiction. Tak sme vedeli, že už sa to vlastne ako rúca. Tam plakali silní, veľkí muži, sa objímali cudzí, proste skákali sme od radosti, lebo to bolo ako keby vám povedali, že ste odsúdení na doživotie a zrazu príde oslobodzujúci rozsudok. Ať mír dál zústáva s touto krajinou. Priznám sa, toto som nečakal, že sa to tak rýchlo udeje. Ja som čakal nejaké zmeny, ale stále som čakal také gorbačovské zmeny, ale že by ten režim padol, to sa mi nezdalo. Prvý priamy prenos celého priebehu mimoriadnej schôdze Slovenskej národnej rady. Rudolf Schuster. Keď nechceš ísť za ideologického tajomníka, pôjdeš za predsedu Slovenskej národnej rady. Čo? Tajomník by povedal, hovorí, Rudo, teraz sa láme chlieb. Keď tam pôjde nejaký konzervatívny komunista, tak tu sa môže aj strieľať. Ale znova aj tieto rokovania o formovaní vlády svedčia o tom, že predstavitelia komunistickej strany sa bez boja nechceli svojich mocenských pozícií vzdať. Napriek tomu, že námestia boli plné, si komunistický premiér trúfol do tej vlády nominovať 15 komunistických ministrov. Zavolali, že či súhlasíme s tým zložením vlády a nadiktovali mi ho. Tak sme oznámili, že nesúhlasíme a začalo ďalšie kolo rokovaní. Požiadavka, aby z poslaneckých funkcií odstúpili tí poslanci, ktorí sú už dlhé roky vo funkciách v dôchodkovom veku, alebo stratili dôveru svojich voličov a ostatných občanov. Dávam svoj mandát poslanca Slovenskej národnej rady k dispozícii. Na jednej strane komunisti odišli z najvyšších štátnych funkcií a zároveň tí komunisti, ktorí zostali, obrátili kabáty. To boli jednotlivci, ktorí pochopili silu okamžiku a pochopili, že ten režim sa rúca a keď si chcú zachovať svoju kariéru, tak jednoducho musia nejakým spôsobom prejsť na druhú stranu a prešli na stranu revolúcie. Máme dosť čo naprávať. Rudolf Schuster sa ukázal byť jeden z tých pragmatickejších komunistických kádrov, ktorí boli ochotní a schopní sadnúť si s predstaviteľmi verejnosti proti násiliu za okrúhly stôl a diskutovať s nimi o zmenách spoločnosti a v štáte. Tak sa nakoniec vytvorila taká vláda národného porozumenia, v ktorej teda už nekomunisti boli zastúpení väčším počtom ministrov. Tam si troška nejakú malú čiarku aj asi píšem, že sme to udržali, že sa tu nestrieľalo, že sa tu nevešalo, že sa nerobili pomsty. Po tých 30 rokoch, keď sa človek dostane k mnohým informáciám, že čo všetko asi bolo za tým, že vlastne komunisti si už pripravovali iné válovy, lebo prečo by mali mať len 5000 korunové platy a možnosť nakupovať diplomatické predajne, keď by mohli vlastniť Slovnaft. Takže neviem, to mi nikto nepotvrdí, ale ani nevyvráti. Vedúci funkcionári štátnej bezpečnosti sa začali obávať o zväzky a spisy, ktoré dokumentovali metódy používané štátnou bezpečnosťou. 1. decembra začala skartácia dokumentov. Skartovačka deň-noc ničila dokumenty štátnej bezpečnosti. No a tieto sa potom vyvážali do papierní v Štúrove, kde sa z nich vytváral nový papier. Skartácia sa v priebehu niekoľkých dní vzhľadom na ruch, ktorý prebiehal v budovách a Zboru národnej bezpečnosti dostal na verejnosť a 8. decembra 1989 bolo skartovanie dokumentov zastavené. Porovnaním niektorých dokumentov štátnej bezpečnosti je zrejme, že sa s nimi nakladalo aj takým spôsobom, aby bolo zaznačené, že boli zničené, pričom zostali zachované. Ja si myslím, že toto je nečistá robota, lebo tam sa s tým potom manipulovalo. Ja viem, aj mám nejaké kazety, čo mi dali, ako by som to použil ako dokaz, ale ja som to nikdy nepoužil. Toto není môj štýl. Ja som to mal len vždy na seba obranu. Posledným bojom bol boj o prezidentské kreslo. Marian Čalfa pomohol spacifikovať komunistami ovládané federálne zhromaždenie a vlastne prinútiť ho k tomu, aby zvolilo Václava Havla za prezidenta. Komunistický parlament ani v roku 89 neopustil tú prax jednohlasného vyjadrenia názoru. Slibuji na svou čest a svedomí,
věrnost Československé socialistické republice. Až v momente, keď sa Václav Havel stal prezidentom, pochopili aj najkonzervatívnejší komunisti, že je koniec. Cesta je prach a štěrk a udusaná hlína. Keď som nakoniec pozval Karla Kryla, sme stáli spolu na javisku, tak mi hovoril: Milane, tohle takhle nebude. Zase přijdou ty prasata, všechno to tady pošpiněj. A to jste mi povedal Kohout, a já jsem jich považoval, prosím vás, jak se pozrite, čo se tu odohrává. Nie je možné, aby títo ľudia dopustili znovu, aby sa tu diali veci, ktoré sú úplne na inej strane brehu. No, mali pravdu. To bol podľa mňa veľká chyba verejnosti proti násiliu, že do toho nešli tí ľudia, ktorí v novembri riskovali a že proste boli ochotní tam kooptovať komunistov. Bola to veľká chyba. Tu mali ísť do vlády tí, ktorí stáli na tribúnach. My sme tam mali ísť. Tak ja som sa stal poradcom a ja som nechcel ísť do politika. Sme rozhodovali o veciach, ktorým sme nerozumeli. Ja som sa necítil dobre. No, čiže potom som ja z toho veľmi rýchle vycúval. Druhou a oveľa horšou kardinálnou chybou bol, že VPN delegovalo za lídrov do volieb za VPN ľudí, proti ktorým sme stáli na námestiach. To je neodpustiteľné. Čelní komunisti sa stali politikmi VPN, stali sa podpredsedami VPN, ľudia, ktorí predtým pripravovali obuškový zákon proti disentu. To bola zrada revolučnej paradigmy, pretože tieto námestia nežiadali návrat komunistických papalášov, ale ich odchod. V Československu bolo 1,5 milióna členov komunistickej strany. Však to je strašne veľa. Komunisti na kandidátke verejnosti proti násiliu bola odpoveď na to, akí ľudia k tým prvým slobodným voľbám šli a aj odpoveď na to, že nie všetci tí komunisti proste boli hoditeľní do jedného vreca. Napriek tomu, že som bol predseda VPN, žiaľ, tieto síly bývalého režimu si našli spojencov medzi mojimi kolegami a prišlo k hlasovaniu o účasti bývalých politikov komunistickej strany na kandidátke, ktoré som prehral. Verejnosť proti násiliu vsadila na osobnosti. Popri ministrovi vnútra Vladimírovi Mečiarovi to bol predovšetkým muž roku 1968 Alexander Dubček, premiér slovenskej vlády Milan Čič a ďalší. Takto sa dostal Mečiar. Napríklad. Nie len, že ho urobili ministrom vnútra, ale dokonca ho menovali ako volebného lídra. Vo voľbách získa VPN najviac hlasov. Predsedom vlády sa stane dovtedajší minister vnútra Slovenskej republiky Vladimír Mečiar. To bolo zrodenie diabla. Zanikla verejnosť proti násiliu v konflikte s Mečiarom. On prvý dojem, ktorý urobil, bol proste impozantný. Impozantný. Však ináč by nevyhral tie voľby trikrát. Veľkí tribúni už veľmi rýchlo museli opustiť politickú scénu. Ani jeden z nich nebol taký ten typický politik, ktorý by sa naozaj o tú politickú kariéru snažil. A v tomto ich veľmi rýchlo predbehli ľudia, ktorí sa naozaj stali neskôr profesionálnymi politikmi a hlavne ľudia, ktorí obklopovali Vladimíra Mečiara, ktorý sa stal tou hlavnou charizmatickou osobnosťou vlastne celých 90. rokov a mal záujem vyzdvihnúť tie udalosti, na ktorých sa priamo podielal on, a to boli hlavne udalosti, ktoré viedli k rozpadu federácie. Takže Vladimír Mečiar mal naozaj veľký záujem, aby čo najviac ich udržal v ústraní. Keď bolo prvé výročie Nežnej revolúcie, už som mal ochranku, aby som sa mohol dostať z ulice na ulicu a z miestnosti do miestnosti. A ten môj ochrankár mi hovorí: sa utrite, pán Gál. A niekto mi taký chrachel proste vrhol do tváre, že vtedy sa vo mne niečo zlomilo. A ja som si povedal: tak ja potrebujem toto. Žiadame zaručiť nestrannosť súdov a prokuratúry a vytvoriť skutočný právny štát. Vtedy mi môj otec povedal, že si môj, pamätaj na moje slova, toľko rokov, koľko gniavil túto krajinu komunizmus, toľko rokov bude trvať náprava.
ten novinár by nebol zrejme zabitý, keby si tu netrúfali mafiáni spojení s politikmi na beztrestnosť. A na beztrestnosť si trúfajú preto, lebo sme nevytvorili právny štát. Neplatí tu, že kto pácha zločiny, bude potrestaný. A začalo to už tým, že po novembri neboli potrestaní zločinci totality. Biľak, Kampeny, tí veľmi dobre vedeli, čo robia. Tých bolo treba odsúdiť. Odsúdiť na mnoho rokov. A treba si ich po troch týždňoch prepustiť. Ale akt spravodlivosti by tu bol, dnes neexistuje. My sme mali urobiť jednu vec. Hned po revolúcii mali sa súdne. Hej? Lenže ktoré súdy? A tu sme u toho. Viete, tie súdy prešli najľahšie z toho starého do nového. Lebo neboli noví sudcovia a my sme ani na to nemysleli, čo bola chyba. Keď niekto v 50 rokoch zodpovedal za politické procesy, nesmel byť ďalej prokurátor, lenže bol. Nájdite mi, prosím vás, do tejto série ľudí, ktorí podali trestné oznámenia na konkrétnych zločincov z radov komunistickej strany Československa. Takíto ľudia sa nenašli. O tých zločinoch sa vie strašne veľa a sú zdokumentované. No pretože sme takíto. My sme skutočne tak trošku takíto. Videli sme tých, ktorí vystierali ruky. Základy, ktoré položil november, tu stoja. Stojíme síce v kotolni, ale už nie som politicky prenasledovaný disident a vy nie ste komunistická novinárka. A akokoľvek tá zmena otvorila dvere aj gaunerom, podvodníkom a zlodejom, stále pre túto generáciu je najväčšou zmenou a pre tú nasledujúcu najväčšou šancou. Slúbili sme si lásku. Ja to hovorím týmto mladým, viete, sloboda je niečo prirodzené, je to ako vzduch, ktorý dýchate. Ale keď vám zastavím prívod vzduchu, zistíte, akú cenu má ten vzduch. Takú cenu má sloboda, keď žijete v neslobode. Fakt je ten, že nežijeme v uzavretom štáte a moje vnúčatá už nacestovali viacej ako ja za celý život. Fakt, že sme zažili ľudí v tej kryštalickej podobe snahy o dobro a pomoc jeden k druhému, sa vlastne nedá zabudnúť. Musím povedať, že ja som z toho čerpala napríklad v období Mečiara a aj v období posledných rokov vlastne takú tú nádej, že tí ľudia na tom Slovensku sú tí istí ľudia, ktorí tohoto boli schopní. Už to hovorím 2-3 roky svojim kamošom, že naša misia skončila. Že naša generácia má urobiť poslednú vec s gráciou nejakou, odovzdať štafetu tej generácie, ktorá prichádza po nás. Keď čítam to vyhlásenie vlastne tých požiadaviek, ktoré mali občania vtedy a teraz, je tam vlastne väčšina bodov, ktoré sa zhodujú. Prevzatie štafety je podsta a je to aj obrovský záväzok, je to veľká zodpovednosť, ale ja si nemyslím úplne, že máme na výber. Ja si myslím, že v rámci zachovania kontinuity a toho, že chceme ísť k sebe a nie proti sebe, nám nič iné neostáva. Všetci sú.